Kamoši, čaute, vítam vás pri novom videjku, no a dneska tu máme reakciu na Partaka, pretože on nám tu natočil videjko. Preskúmal som najdesivejšie miesta na Google mapách, hoši. Som na to mega zvedavý, že kde všade bol, uvidíme, čo nám tu navaril. Nezabudnite prísť aj na Kika, že tam streamujem, keď si vidieť tieto reakcie živo, bez strihu. No a budem rád, keď podporíš lajkom a keď tak dáš subscribe. Ideme na to, borci. Všade vo svete sa nachádzajú miesta, ktoré majú prísny zákaz vstupu, alebo sú dokonca kompletne rozmazané. Dneska som sa rozhodol, že sa do týchto miest vlámem. Našiel som 3 najzaujímavejšie a začíname miestom, ktoré sa volá slovenský Černobyl. A Mňa by strašne zaujímalo, že ako on sa random nudil a kúkal Google mapy, alebo vieš? Jak to tu napadlo? verili sme tomu, čo sme tam našli. Toto je prvé miesto, na ktoré sa pôjdeme pozrieť. Nachádza sa v Seredi a vyzerá to, že je úplne kompletne celý opustený. No čo som nevedel je, že cesta trvala 40 minút tam. A musel som rátať s plno prekvapeniami a jedno z nich je napríklad to, že som bol prinútený ísť asi 30 minút pešo. A to po súkromných pozemkoch a cez strašidelný les. Pásmo hygienickej ochrany 1. Vodný zdroj. Kámo, odostrivé by bolo. Tak to nebol nejako ďaleko, že 40 minút od domu má hen také niečo. My utekáme, čiže radšej poďme takto. Aha. OK, točím aj ja. Tuto je môj kameraman, čau. Čau. Obrovský plod je tam, neviem, či ho prelezeme. Blúdili sme týmto lesom 15 minút, až kým sme našli prvý možný vstup do areálu. Ľudia, extrémne sa blížime k tomu miestu. Posledné kroky a uvidíme, či tam je plod alebo nie, poďme. No takto jednoduché to nebolo, pretože sme začuli tieto podivné zvuky. Čo to je nukleárne? Čo? Kámo, tam je proste random komín a on, že to je nukleárne. Ešte sme boli pri plote a boli sme prichystaní ho preskočiť, ale zbadali sme na zemi toto. Čo to sakra je? Nemilé prekvapenie. Mám taký pocit, že toto nie je dobré. Pozrite sa, ľudia, toto To je dinosaurus. je prvé miesto, ktoré sme navštívili a je tu toto. Normálne reálna lebka z jelenia. Čo to sakra je? A to je len škoda. A normálne nemá parohy ani. Tak toto boli pytliaci jak svinia, kámo. A kde je meso? Jelení guláš. Že kde je meso? My sa musíme zase ešte cez. Počkaj, tam je otvorené, my sme retardovaní. Ale už sa tam blížime, konečne. Zostávalo nám pár posledných krokov do cieľa. No a nakoniec... Čo ti dáva, ľudia? Vidíte to, sme tu v slovenskom Černobyle. Damn! Tá budova bola obrovská a plná emócií. Bolo to tam priam masívne. Wow. Toto miesto sa volá slovenský Černobyl. Je v skutku zaujímavé. Mňa by zaujímalo, prečo sa to volá slovenský Černobyl, keď tam akože sa nevyrábala energia, taká nukleárna. Že táto obrovská budova je celá opustená. No teraz nás čaká to najhlavnejšie a to je sa dostať dnu a poriadne ju preskúmať. Prvé miesto, na ktorom sa nachádzame, je slovenský Černobyl v Seredi. Ako hoši, keď nebudem mať kde bývať, tak sem pôjdem sa nasťahovať na najvyššie poschodie. Ináč to na videu není vidieť, aké to je obrovské. Čakaj, skúsim takto to natočiť, možno to bude viac vidno. Ty vole, tak to tu je zmasakrované. Tak toto vyzerá ale že mega. Toto vyzerá brutálne, borci. A počúvajte tú ozvenu. Teraz ten bezdomovec. Pošli sme do prvej miestnosti, ale jediné, čo sme videli, boli staré Vrchol humoru, chat. tehly a prach. Tam nechod, ne, pospäť. Tam dole nájdeš maximálne tak telo. To vidieť nechceš, poď radšej. To reálne, ja sa takýmto veciam radšej vyhýbam. Ideme naspäť na to veľké miesto teraz. Ale akože inak takáto opustená veľká budova je aj v Bratislave, blízko centrálu. Sa to volá, že Cvernovka. To tiež načo takéto, kamo, to strašne veľa na Slovensku máš týchto budov opustených veľkých, vieš? Wow. Musíme dávať pozor, keď niečo uvidíš, tak radšej nekúkaj, ideme preč. Aha, tu kokos, tak to nič. Pozrite sa tam hore, tam sú normálne kachličky, to bude nejaká kúpeľňa alebo čo, tam hore tiež. Ináč, kámo, na takýchto schodoch som videl videjka, kde zhora normálne niečo, nejaký nožík alebo tak. Videl si to? Musíš tu strašne dávať pozor. Pokračovali sme v ceste a stále sme boli vyššie a vyššie. No ešte sme stále nevedeli, ako vysoko to naozaj bude. Paráda. Plno oblečenia. Ja nechápem, čo tu robí oblečenie, Braško. Tuto je topánka, nič tu není iné. Počkaj, aha, to je súkromný pozemok. Bez váhania sme kráčali ďalej a to, čo sme uvedeli na ďalšom poschodí, ma docela prekvapilo. Každé poschodie bolo lepšie a lepšie. Než pozri, ak sme vysoko, Braško, musíme fakt dávať pozor. Tuto, čo vidíte, je zhruba 6 alebo až 8% celého areálu, ktoré môžeme dneska preskúmať. A dúfam, že tu nič živé nebude. A ani neživé. Kto čakal, že dá 7, napíš do komentáru. Ideme.
Ty kokos. Zaujímavé. Tuto boli kuchynky, šatne a podobné veci. Teraz tuto s mojím bratom ideme dole. Možno tam bude niečo oveľa lepšie, pretože tam sú tie hlavné veci. A to je nádrže, kde kedysi boli toxické veci. Poďme na to. Ako som išiel dole schodmi, tak som započul zvuk chodidla. Kámo, ja ti prisahám, že ja som tu počul zvuk taký, ako keby tam niekto vstúpil. Ja mám z toho úplný TV Twix vibe, ty kokos, chat. Úplne TV Twix vibe. Kúkni sa tam. Môj brat to skontroloval a reálne tam nič nebolo. Je dosť možné, že takéto zvuky počujeme iba kvôli tomu, že sme na takomto strašidelnom mieste. Teraz ideme už dole, pretože ideme na tú hlavnú vec v tomto celom areáli a to je ten obrovský výhľad a bedne s bývalými toxickými látkami. Normálne zistili sme, že tu fakt nikto není, čo je asi tá najlepšia správa A úprimne. teraz sme hore. A teraz Čo bolo, kámo? normálne zistili sme, že tu fakt nikto není, čo je asi tá najlepšia správa úprimne. Teraz sme hore. A teraz ideme tuto hore. Čo si myslíš, čo tam nájdeme hore? Len nejaké možno staré potrubia. Tuto Normálne, to čo bolo, kámo? Normálne rozprával a vyplul pol hlienov zo seba, alebo čo? sme ešte stále nevedeli, že čo nás tam hore čaká. Kamaráde, iba ti niečo ukážem. Tuto sú diery takéto, čiže na to dávaj pozor. Wow! Tam sme boli dole teraz pred Pozor, aby si nepadol do diery. pár sekundami. Popraskané, treba dávať strašný pozor. A ľudia, keď pozeráte toto video a páči sa vám zatiaľ, budem rád, keď dáte odber a like, pretože takéto videjka u nás uvidíte častejšie. To je kokos vaši. Partak sa fakt zmení na TV Twix. Let's go, kámo. Natočili sme medzičasom pár b-roll záberov, nech to video vyzerá profesionálne. Strašne nebezpečné je takto. Kámo, toto na tej kamere vyzerá, že si úplne že vysoko a je to aj pravda. Vieš čo, ľudia, ja vám poviem teraz moje pocity. Ja som teraz zbadal hore tieň, jak takto išiel, ale to je úplná blbosť, podľa mňa, lebo to nespravilo žiaden zvuk. A na takýchto miestach z tých hororov a takto máme podľa mňa iba takéto. Teraz vám ukážem, ľudia, vnútro tej bedne veľkej. No ty kamaráde, pozeraj. Normálne schody až tam dole. Jo, na kamere to je vidno. Pozri sa. Wow. A tuto je krásny výhľad na celé mesto. Čakal som všetko, ale takéto dobrodružstvo nie. Ja som myslel, že toto je krásny výhľad Akože asi, hej. na celé mesto. Čakal som všetko, ale takéto dobrodružstvo. Tuto tieto lana, čo vidíte, ja som videl taký obrázok, kde sa tu normálne hojdala nejaká teta, je to tam normálne na oficiálnej stránke Urbex, či čo. A tam z okien nás možno kľudne vidia teraz. Dobre, nič, poďme radšej preč, lebo už možno príde polícia za chvíľu. Kde ideš? Lebo sú to súkromné pozemky. Hore už ne? Tam Však ale to by bolo úplne super. Názov videa, kámo. Preskúmal to najdesivejšie miesta na Google mapách. Zatkla nás polícia. Kámo! Hneď 100 000 views. Pozri. Už sme všetko pozreli, ale ešte nám ostáva posledná vec a to je, že si toto miesto v skratke zhrnieme. Toto miesto vyzeralo na prvý pohľad úplne majestátne. Zvonka to pôsobilo priam nádherne, ale znútra to bolo docela prázdne. Čo sme si z tohto miesta odniesli? Hoši, vy by ste čakali, že z opustenej budovy, ktorá tam je rozpadnutá niekoľko rokov, že bude dosť celá prázdno znútra? Lebo akože neviem, jak vy, ale ja by som to čakal. Ten výhľad z hora a to, že sme boli na takomto super veľkom mieste. No aby som vás trochu potešil, to miesto, ktoré navštívime po tomto, bude ešte extrémnejšie. Počúva, ale ďalšie miesta na Urbexi to bude. Vyzerá dobre, ja som si to vravel. Počkaj, ešte natočím toto, jak to vyzerá. Nakoniec sme sa rozhodli, že pôjdeme ešte čeknúť von. Lenže toto bola tá najväčšia chyba, akú sme zatiaľ vo videu urobili. Počul si to? Počuli sme pískanie a niekto na nás hodil obrovský kameň. Čo ti dáva? Nie, mobil! Kámo, utekaj! Ľudia, toto je naposledy, čo točím takéto video. Ešte sa nám podarilo nájsť nejakú podzemnú tajnú miestnosť. Tak sme do nej vošli, ale zistili sme, že to bola obyčajná pivnica. Od 1 do 10, aké bolo toto miesto podľa teba strašidelné? Tak 5,5. Reálne tam na nás začal pískať človek, to som nenatočil a hneď som zapínal kameru a bum, kameň na nás. Dávam tomu 7 z 10, lebo to bolo dosť nebezpečné. A ako si myslíš, že to celé takto vyzeralo? Za mňa 8,5 až 9 z 10. Zvonku to vyzerá na 9 z 10, ale vnútri to až tak už tam nič Vnútri není no veľa. pravda, ináč pravda. Asi 8,5. A teraz sa posúvame do opustenej dediny, kde sú iba dvaja No keby chytili pandle, tak z 10 z 10, takto tomu dávam, že 4. obyvatelia. A z toho, čo sme tam našli, mám nočné mori doteraz. Krvavé šenky. Už sme tu raz boli, ale tentokrát tu... Kámo, ja som tak vedel, že tam budú krvavé šenky, kámo. Keď si to myslel aj ty, tak nezabudni dať like a napíš mi to do komentáru, lebo už minule tu bol, už tu bol.
Partačík. zopakovať. Jazdili sme 40 minút, aby sme sa dostali na toto smrtiace miesto, kde je samý bordel. No a to sme ešte netušili, že narazíme na dom, po ktorom mám zimomriavky dodnes. Tak sme vstúpili do areálu a mali sme namierené na miesto, kde sme ešte nikdy neboli. Borci, ideme sem, nemali sme zapnúť tú kameru a čekuj. Pracovná zmluva je na zemi. Práca volá. Tuto je napísané. Miestom výkonu práce bude farma Krvavé šenky. Ľudia, tá farma tu už není x rokov. Najzaujímavejšia vec je tá, že... Počkaj, to akože, a čo tam robil ten dokument? To akože niekto proste len tak tam prišiel zahodiť zmluvu, že už to tu není? Tak proste už tu ako nerobím, alebo čo? To miesto je opustené už cez 20 rokov. Už v 90 rokoch to tu bolo celé zmordené poslední obyvatelia. Čo je podľa mňa docela sick. Napríklad toto miesto bola stajňa pre zvieratá a teraz to tu vyzerá úplne ako nič. Oh. Wow. Oh! Kámo, zase! To je druhé, prisahám ľudia. To je druhá lebka dneska a podľa mňa to je teraz samica. Jo, ľudia, teraz sa rozprávame o tom, že... Ale kámo, prečo išiel do toho istého miesta, kde bol predtým? V hentom dome, kam chceme ísť teraz, náhodou nie je nejaký bezďak alebo niečo, pretože my sme tam reálne videli stoličku a normálne granule pre psa, búda. OK. Ty kokos. Kurňa! Vidíš to? To je vec. Mám tam zakričať, či tam niekto je? Ja neviem, kámo, či máš zakričať. Tu nikto není? Poď späť. Pozrite sa skrine a veci. Aha, kompoty. Počkaj, pozor, idem prvý. Ne, na čo? Kámo, tak kompot ti vydrží dlho. Cítiš to? Poď. To je niekoho vôňa. Damian. Cítiš? Jak u niekoho doma. Pusti ma. Ty chceš ísť prvý? Pochybujem, že tu niekto bude. By som zobral niečo, aby som jebol. Tu sú normálne schody s kobercom. Kámo, tu niekto je. Tu je normálne vôňa niekoho. Chápeš, keď tam niekto býval, tak predtým tam bol koberec a on tam je stále. Keď som na návšteve u nejakej babky alebo tak. Kámo, tu normálne niekto aj sere. Tam sú normálne toaletné papiere. Kámo, prisahám, že tu niekto je. Počul som to aj ja. Hore. Sme tu vítaní? Iba sa chceme pozrieť. Priniesli sme vám peniaze. Čo? Máme Kámo, 12 japuje. rokov. Nakoniec sme pochopili, že tam naozaj asi nikto nebol. Hore, nikto tu není asi. Čo ti dala, to vyzerá tak scary. O môj bože, Ukáž. to vyzerá scary. Oh, hell nah! Hell nah! What the hell? Čo ma budíš? Čo ti dáva? Hnusné zvuky. Kámo. Takže dobrá hudbička, Kámo, tie do zvuky. pozadia atmosféra. Dobre. Teraz taký bezdomovec to bude spať. No spať by už nespal, keď som vríčkal. Čo to Ty bolo? bolo tá panenka, kámo, to bolo Som dosť... sa reálne dosral, aha. Potom pikne do... Kámo, toto by som holými rukami nechytal. Helna. Čo? Toto ešte vedie dole. To už keď sme tu, tak reálne to všetko prezrieme. Vyzerá to Do tu budúcna, hoši, na takéto vecičky si zoberte rukavice, prosím vás, hoši. takto. Je tu plno vecí, jak keby tu niekto doslova bol. Ale asi není, takže čo to je napísané? Téma Č. To je niekoho domáca, tak sem chodia ľudia potom. To je fakt, že pozostatný. Kámo, kto by tam chodil, okrem bezďakov? Ale to sú všetky tu, ako v tomto dome reálne, hej? To sú normálne veci, čo by podľa mňa niekto aj zobral. Také hnusné zvuky to robí. Tuto sa niekto mal sračku, ja ti prisahám. Ale nie. Čo? Kámo, normálne, že niekto sa vysral na stenu? Poďme. No, Davido, tam je. Nie, ideme. Chceme No ísť? tuto to voní jak niekto, keby tu bol. Ale to reálne to vyzerá. Kámo, to autičko, vidíš to autičko? WTF? Reálne tu je všetko, čo Polo by... opustené, polo. Tomu ver, tu je absolútne všetko, čo by som potreboval doma. Tam je gauč. Ako keby sa niečo stalo a museli to už aj opustiť. Aj všetko. Trenky. Toto je miestnosť, z ktorej ide najviac ten zápach, ako keby tu niekto býval. Hračka, paplóny, všetko tu je a nikto tu nie je. Dobre, viete čo si ja myslím, ľudia, úprimne? Že tuto býval niekto, zomrel, bol starý a už po ňom nikto nič nezdedil, lebo nemal potomkov. To si myslím reálne ja. Že tuto proste zomrel niekto starý. Ty kokos. Tu je normálne celá kúpeľňa. Keby som vedel predtým, že tu je toto, tak sem pôjdeme, ale cheese. A teraz bolo na čase ísť do čiernej pivnice. Jo, môžeš tam ísť. To som zvedavý na tú pivnicu. Ne. Ešte tam vedie. Kamera minus celkom. Nič tu není. Dobre. Aha, to sú diamanty, ale také fejkové. Že diamanty, kámo? Čo to je? Kámo. To ti na to ti nejaký... Na tému máš lepšie, kámo, normálne. Bro to drží v ruke, a keby naozaj tu bolo nebezpečenstvo. Ty kokos.
Normálne fotky, pozrite sa. Čo sme si v tomto momente mysleli je, že niekto tam doniesol fotky svojej rodiny ako prank. Tu bola asi nejaká Čo by tam niekto chodil dávať svoje fotky ako prank, kámo? Však proste sú fotky asi ľudí, čo tam bývali. izba, detská alebo čo. A toto je čo? Teraz som sa tiež tak dosral, lebo som ťa počul na inom mieste. Tomu verím. Ja som mal pravdu. Toto miesto vyzerá legit, že by tam niekto mal byť. Krvavé šenky sú za nami a teraz nám ostáva ešte posledná vec. Počká, z čoho mal akože nočné mori teraz, ako nechcem ako byť nejaký ofenzívny, ale nebolo to za mňa nič extra. A tá bude najzaujímavejšia, lebo to budú povojenské bunkre. Aké boli strašidelné od 1 do 10? Dal by som, že 7. Ja by som dal, že 9. Bola oveľa viac strašidelnejšia jak slovenský Černobyl. A ako sa ti páčilo toto miesto? 9 z 10. 10 z 10. No a teraz prichádza ten najväčší vrchol kinematografie, pretože sa ideme pozrieť na Za mňa to nebolo ani moc scary, úprimne. Som zvedal ten burger. Toto je prvý bunker, do ktorého sa ideme pozrieť. Keď toto vyzerá celkom zaujímavo. Jednoduché, pretože sme sa tam najprv museli dostať. Cesta z krvavých šenkov tam trvala 1,5 hodiny. Ale nastal tam problém, že sme museli ísť 30 minút pešo. Dobre, teraz tu zastavím video, hoči, a chcem vedieť, že čo to má toto video s názvom videa. Lebo on, že preskúmal som najdesivejšie miesta na Google mapách, kámo. Keby tam zakomponuje proste tie Google mapy, vieš, ale on dá názov videa, že na Google mapách, ale nič tam s tým není. On proste išiel na 3 random lokácie, ktoré mal asi najbližšie, čo sú opustené. Chápeš? Za nami ešte 1,5 kilometra, 1,2 kilometra. Takže je to zaujímavé video, hej. Není to zlé, len toto mi troška vadí. Čiže to snad dáme a sme extrémne vysoko. Lebo on by mohol dať, že preskúmal som najdesivejšie miesta na Slovensku. Napríklad. Vieš? A to možno by bolo celkom zaujímavejšie. Ako dať Google mapy. Budeme, bolia ma nohy. Pozor na tieto kvety. Tu je to pred nami, let's go. No mali sme šťastie, že to bolo v takom peknom prostredí a to boli tieto nádherné Pekné prostredie toto? Kamo, ty skadiaľ si došiel? lesy. Takže cesta nebola nakoniec tak zlá. Momentálne sme už na... Ty kokos, tuto to vyzerá dosť creepy. Ty vole, to čo tu tí ľudia spravili s tým? Ty mi chceš povedať, že sem ľudia chodili grafitovať takto vysoko? Kámo, to sa im fakt chcelo. Tuto podľa mňa bola kuchyňa. Samé kachličky. Kámo, tu je normálne výťah. Tuto máme nejakú dieru do ďalšej miestnosti. Je to tam strašne obrovské. Ale nič moc tu není, zase to je opustené. No tam už nie sú Viete, čo by bolo cool, keby ten výťah fungoval, kámo? grafity, ľudia sa asi báli. Ale my sme hym. Teraz ideme dole, toto bude asi podzemie, alebo prízemie. Tu je ten výťah, tuto dávaj pozor, hej. Borci, našli sme asi jackpot. Akože prízem je tam, kde je zem, chápeš, kade chodíš normálne, a podzemie je akože pod zemou, chápeš. Dneska to čo je za miesto? O môj bože. No ty kráso, ja sa nachádzam teraz tuto, neviem čo tu mohlo byť. Plyny by som povedal. Nejaká miestnosť na plyn, na radiátori a tak, je tu veľa trubíc. Toto miesto, na ktorom sa teraz nachádzame, alebo teda v ktorom sme, bolo oficiálne ubytovanie, pretože odtiaľto pár stoviek metrov, možno aj menej, je normálne bunker a podľa mňa toto bol hlavný vchod k tomuto celému areálu. Ty Tak kokos. počkaj, tak nepovedal, že idú do bunkru, oni nejsú v bunkri, tak kde sú? Som sa troška stratil teraz, kámo. Počkaj. To vyzerá jak creepy, kámo. Taký bezdomovec by tam stál, ne? Tuto boli záchody, tuto bola elektrická miestnosť, kámo. Teraz Kámo, mne sa ľúbi, on hovorí, že tuto bolo toto, kámo. Jaký by tam bol, keď to tam bolo? Chápeš? Proste. ešte v rýchlosti ideme pozrieť hore. OK, kámo. Ale nečakáme nič extrémne. Wow! Wow! A tu je strecha. OK, toto vyzerá tiež strašne cool. Tuto môžete vidieť, že všetko toto sú miestnosti, v ktorých normálne tí ľudia bývali. Aj tu, a tuto bola asi šatňa. Každopádne toto není... Kámo, ale jak to vieš? Jak? Ja chcem vedieť odpovede hneď. Ideme do toho hlavného a to sú vojenské bunkre. Toto je prvý bunker, do ktorého sa ideme pozrieť. Momentálne sa nachádzame v prvom podzemí. Toto bolo asi miesto, kde nejak vykladali niečo, alebo ja neviem, na čo je také veľké. Ale podľa mňa to je pre nejaký Netipuje, kámo, keby typoval, tak by povedal, že... Jak tam povedal, že možno šatňa, vieš, ale on povie, že tuto boli radiátory, tuto spali, vieš? Chápeš, on to povie jak hotovú vec. transport. Dobre, toto je ďalší bunker a tento je oveľa strašidelnejší. Pozrite za dnu. No nič. Zasvietím aj ja. Ako to môže byť troška nepríjemné. Ísť tam. Kámo, to kde sa teraz nachádzame, ľudia? Tá ozvena, tá zima.
Wow. Jasne, že podzemnou to toto bez je zima. tajný vojenský podzemný bunker. Tieto všetky bunkre boli od seba každý No neviem, či je tajný, keď si ho našiel Braško len tak na Google mapách. 100 metrov. Neviem, či to je schválne, ale cesta do každého jedného z nich trvala zhruba presne 3 minúty. Ja už nevládem. My sme 40 minút stúpali hore, aby sme sa sem dostali, ľudia. Takže dúfam, že dáte ten like. Jak mi buší srdce, kámo. Oh my god. Oh. Budú ti vidieť čindi. Kto? Tam, pravo. Nevidím. Kúkajú sem. Ja som to videl, jak na mňa kúka s nejakým skopom, či čo to bolo. Točíš? Teraz sa nachádzame v tom najväčšom mieste tuto v areáli, takže poďte za mnou. Toto bude fire. Tuto sú normálne vylomené dvere, takže ideme tam. Zase creepy šachty sú tam, ako môžete vidieť. Asi sa tam pôjdeme pozrieť, čo tam je. A toto bola pec. A čo je tuto, v tom najstrašidelnejšom? Čo je tam? Aha, to je plechovka. Pivnica, ale nič moc v nej. Ja, že sa do toho bude dať ísť, ale ne. Ľudia, je to tu fakt, že obrovské. Samé veci, ale nič zaujímavé zatiaľ. Jedine, že ruiny, no. Ty kokos, ja som sa zlakol len toho. Ukážim to. To sem maluje takéto blbosti. Čo ti dáva? No a potom sa stalo toto. Idem si len tak, chlapci. Neviem, kde sa stratil parták. Ježiš, hej, Partak, to sa stalo. Pomoc! Čo ste si mysleli, že som tam? Nie, nie som. Moje druhé meno je Fearless, čo znamená, že sa nebojím ničoho. Tu je strašne veľa ľudí a že To tu bol nikto strašne nevidel, že to je random, opustené. kamo. Tu je tá väža. Ani som nevedel, že tu nejaká je. Poďme dnu. Nič, kámo. Že vítajte v Rakúsku. Aha, my sme v Rakúsku. Sme? Hovno, nie. Pozri. Vítajte v Rakúsku. Dneska, 8. marca. Dobre, tak sme v Rakúsku. OK, no tak dobre. Počkaj, to je reálne Rakúsko? To je jaká vlajka vôbec? Rakúska. Toto je rakúska vlajka? Myslím, to je tá stará, ne? Stará. Toto, vidíš to? Bože. Čo ja robím pre tie videá, kámo? Ja som taký psychopat. Čo ja robím pre tie videá? Chodí po schodoch. Kámo, OK. Wow. Tu, Okej, kde ale sme výhľad je teraz? pekný, Jo, kámo. to je ten ďalekohľad, kámo, ja som ti to hovoril. Vidíš to? Tak more, tak jakže to je oné? Najdesivejšie miesta a oné, že secret, keď ste tam všetci boli, čo mi píšete v čete. What? Kámo, to vážne mi to takto zablokujú, keď nemajú peniaze. A ne, ja mám 2 € iba. Kámo, fuj, jak sa to hýbe. Cítim, jak sa to hýbe. 2 € sa tam nedajú vložiť, čiže ten, kto ma videl aspoň za euro, videl môjho čvirika. No nič. Ultimate pass. Kámo, čekuj toto. Ten výhľad, a tam sú jaké domy, hento, vidíš? Tam si niekto žije poriadny život, hej. Tam je Bratislava, Normálne taký boys! civilizácie. Tuto sme oficiálne ani nechceli byť ináč. Ja som ani nevedel, že to tu je. A máme výhľad na celú Bratislavu. Bratislava. Spoločne sme sa zhodli, že toto miesto nebolo vôbec strašidelné. Naopak, bolo nádherné. Kvôli tomu miestu dávame 3 z 10, len kvôli tým bunkrom. A celkovo, ako to tam vyzeralo, bolo to dosť epické. A dávame tomu 9 z 10. Dobre, ideme akurát dole. Išli sme hore 30 minút, teraz... Kámo, halu, že nad Dubravkou máš toto. 40. YouTube si myslí, že sa vám toto videjko bude tiež páčiť. Tak čo vy na to? Vidíme sa tam? Je tam OK, chat, názor? Hoši, vy, čo ste mi až dokúkali sem to videjko, ďakujem vám krásne. Nezabudnite dať like, odber, napíšte do komentárov, čo si myslíte o tomto videjku, no a v popisku budete mať jeho celé video, keď chcete, môžete mu dať odber a like, no a uvidíme, čo na budúce navarí Partak, potom si to spolu pozrieme na streamíku, dojď tam kick.com/cucený, streamujem tam živo každý deň, čus.